piči. Ako sa to tu volá, táto oblasť? Tuto voláte. Tomášov. Tomášov. Ja som išiel po ceste a som vás tu videl, tak som hneď postal. Ja idem pozrieť, tu to urobili takú terasu niekde pri Malom Dunaji. V zálesi, v zálesi. Daj. Daj. Počkaj, teraz čo som ja. Takže toto je Tomášov a kam idete? Kde Jelka. Budete? Jelka. A ako to je ďaleko? Dobre, 20. 20? A možno aj 26. Aha. Už neverím tým, čo to usporadovalo. Ale poďme ste bude Jelka porast. Dobre, ďakujem, idem sa pozrieť. Vážení priatelia, pozrite na tento ruch. Objavil som to úplne náhodou. Toto je malý Dunaj. A odtiaľto sa dá splavovať, počuli ste, že do Jelky nejakých 20 km. A je to tu divočina. Dobrý deň. Tomášov. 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 No toto je malý Dunaj, áno? Dobrý deň. Prepáčte, toto je nejaká organizovaná akcia, alebo tu je rušno každý víkend takto? Dobre, každý víkend. Aha. Ale teraz je to extrém. Tieto kanoje sa počiavajú. A my sme na vlastu pesť. Aha, na vlastu pesť. Dobrý deň. Dobre, zdravím vás. Vyzerá to tu úžasne. Zdravím vás, kam až idete? Do Jelky. Do Jelky. Asi. Áno, ja som smedl. A ako je ďaleko Jelka? Bratislava zálesie. Tomášov. Tu myslím spúšťali tie lode a pôjdu až do Jelky, ktorá je netuším kde. To na spodku je Jahodná. A ďalšia časť, potom nižší tok, ide až do Kolárova. Jelka, takže tu je Jelka. Tu vychádzali z Tomášova, tadiaľto, údajne 20 km po vode. A tu je Jelka. A kedy by ste tam mali byť? O 4. Tak príjemnú plavbu.
na to tu stále. Zrušili? Vážení priatelia, nachádzame sa nedaleko od Jelky. Dunaj, malý Dunaj tu robí také melandre, také otáča sa skoro až o 360 stupňov. A tu je taká vodácka základňa, kde sa dá nastúpiť, vystúpiť. Je to tu zaujímavé. Tu je to táborisko. Jelka. Malý Dunaj.